Možno si práve teraz hovoríte, že tie vaše starosti sú príliš veľké, príliš zamotané alebo že sa jednoducho nedajú vyriešiť. Ale pravda je takáto. Na každej starosti existuje riešenie. Nech sú akékoľvek, nech ich máte viac alebo menej. A to riešenie nie je zložité. Ak cítite, že chcete žiť viac v radosti a menej starostiach, napíšte mi do komentára jednoducho chcem. Nie preto, že by ste mi niečo sľubovali, ale preto, že tým dávate signál sebe. Pretože každý z nás má v sebe svoju vlastnú moc. Len sme ju počas života prekryli starostiami, strachom a neustálym prežívaním. A teraz je čas ju znovu objaviť. Ak chcete spoznať štvorkrokové riešenie a naučiť sa ho používať v každodennom živote, pozývam vás na môj YouTube kanál Život v srdci. Pretože život nemusíme len prežívať. Môžeme ho žiť naplno, v radosti a nie v starostiach.